Dobrý deň prajem. Dnes vám predstavím nový model Benimar Tesoro 495 Up. Up pri Benimare znamená, že niektoré prvky výbavy sú jednoduchšie, majú jednoduchšie prevedenie a zase výrobca doplnil výbavu o niektoré praktické veci. Takže jednoduchší je predný nárazník, ktorý je v čiernej farbe, nie je lakovaný, nemá hmové svetlá, kolesa nie sú hliníkové zriatiny, ale plechové. Dvere nie sú 70 široké, ale 60, čo doteraz bolo štandardom, takže sú absolútne štandardné tie šírky dverí. Majú jednobodové zamykanie, stále ale majú okienko. Chýba tu sieťka na dvere, ktoré ale vieme domontovať, nie je problém. Súčasťou vozidla je jednoduchý nárazník v zadnej časti, ktorý je, by som povedal, aj praktický v prípade, že sa náhodou niekde nezmestíte a trafíte ten nárazník, stačí vymeniť len jeho malú časť za podstatne lacnejšie peniaze. Navyše Benimar ponúkol do výbavy v cene vozidla markízu 4-metrovú od firmy Thule, solár na streche, televízor s DVB-T anténou a výkonnejší motor. Poďte dnu. Ako vidíte, vyhotovenie sedadiel je štandardné. Na predných vodičových a spolujazdcových dverách chýba poťah rovnakej farby, ako je na ostatných sedadlách, čož ale nie je problém, pretože sa to dá doobjednať. Oproti štandardnému Tesoru v tomto Up modeli chýbajú posuvné dvere, je tu miesto toho praktická záclonka. Všetko ostatné je v rovnakom štandarde ako so štandardným modelom Tesoro. To znamená, že skrinky majú touch systém, sú nasvietené, majú mäkké dojazdy. Posteľ je 140 cm široká, pre dve osoby dospelé má nosnosť 230 kg a je elektricky polohovateľná. Môžete zastaviť ktorékoľvek polohe vám vyhovuje, tak aby ste mohli zároveň spať a zároveň aby ste mohli aj výjsť vonku, aj keď sa trošku zohnete. Nie je to taká tragédia, dá sa to celkom pekne používať. Vozidlo má len 7 metrov, takže na 7 metrov mať 5 miest na sedenie a ležanie je celkom fajn. Máme tu praktickú kuchynku, kde sú 3 variče s elektrickým zapalovaním, šuflík na príbor, pomerne veľká skrinka na riady a ďalšia skrinka, ktorá je pripravená na to, aby ste si tam objednali plynovú rúru. Vpredu sedí 5 osôb, 1, 2, 3, 4 a 5 sedí v tejto časti. Zase si otočíme v podstate to sedadlo, samozrejme pripútame sa okolo pásu a môžeme cestovať. Tu na druhej strane môžeme komunikovať s ostatnými cestujúcimi. Postúpime ďalej do spálňovej časti, kde nájdeme na jednej strane sprchový kút, ktorý je pomerne veľký pre dospelé osoby aj vyššieho vzrastu. Takže pohodlne sa tu osprchuje každý. Na druhej strane sa nachádza toaleta s umývadlom nového dizajnu, veľmi praktického, hlboké umývadlo. Máme k dispozícii veľkú odkladaciu skrinku a ďalšiu odkladaciu skrinku na toaletný papier, WC tablety, prípadne WC kefu a ostatné veci k tomu potrebné. Novinkou je nový tvar zrkadla, ktorý tak pekne zapasoval do celého dizajnu tej kúpeľky.
Vzadu máme francúzsku posteľ, ktorá je v zadnej časti polohovateľná. Takže dá sa vyťahnuť, opierka sa dá dať aj do takej pololežmo na poobedné čítanie alebo niečo podobné. V spodnej časti nájdeme malý úložný priestor. Vedľa sa nachádzajú dve skrinky vešiakové. Vojde vám tam hromada šatstva, pekne uložené na vešiaky. Vzadu sa nachádzajú pomerne veľké a hlboké skrinky, kde sa dajú dať ešte poličky. A myslím, že vám tu vojde úplne všetko aj na dlhší pobyt na vašom výlete. Vozidlo je na podvozku Ford. V základe má 130 koní. Pri tomto vozidle nie je možné si objednať automatickú prevodovku. Je dané výrobcom, že je s manuálnou prevodovkou. Zároveň má veľké rádio s navigáciou, s CarPlayom a s Androidom. Takže by som povedal, že tak ako ho výrobca nastavil pre začínajúcich karavanistov, veľmi vhodné, tiež to požičovní a má aj veľmi priaznivú cenu vzhľadom na to, čo všetko ponúka. Takže vás čakáme u nás. Ďakujem.